Čaute kamoši. Vybral som tu niekoľko tekutín, ktoré nájdete bežne v domácnosti a ja si vlastnými ústami zoradím ich rebríček kyslosti. Presne tak. Máme tu vodu, mlieko, jablkový džús, pomarančový džús, citrónovú šťavu, ocot a mydlo. Tak ste mi sem dali mydlo? Moje obľúbené! Poďme na to. Na začiatok môžeme napríklad zistiť, že či je kyslejšia voda alebo citrónová šťava. To nie je moc kyslé. Skúsime toto. OK, citrónová šťava je kyslejšia ako voda, tak ju dáme sem, vodu dáme zatiaľ sem. Poďme na niečo ďalšie. Vyskúšam mlieko. To sa robí dosť ťažko. Nevadí, ešte skúsime jablková šťava. To je taká sladučka, ale trošku kyselkavá, ale dal by som ju asi... Navrhujem ochutnať ocot. Robím to pre vedu. Tu je to, tak je to kyslé. Mydlo vieme, že je zásadité, takže bude najmenej kyslé. Ešte toto. Takto by som to nejako zoradil. Neviem, či úplne správne, ale takto som to cítil. Dobrá správa je, že pokiaľ si niečo podobné budete chcieť vyskúšať doma, nemusíte pritom ani takto trpieť a nemusí to byť ani takto pravdepodobne nepresné. Existujú oveľa jednoduchšie spôsoby, ako si rebríček kyslosti zostaviť. No a to si za chvíľočku ukážeme. Slovo kyselina znie strašidelne. No nie všetkého kyslého sa treba báť. Nie všetky kyseliny sú ako čistá kyselina sírová. Kyslosť látok sa líši a ovplyvňuje, ako tieto látky vstupujú do chemických reakcií. Vedeli ste, že napríklad aj banán je kyslý? Dokonca aj obyčajné mlieko, priamo od kravy, prípadne kúpené z obchodu, je kyslé. Nehovoríme však o kyslosti, ktorú cítime jazykom, ale o kyslosti z hľadiska chémie. Áno, v chémii existuje tzv. pH. Pozor, nie pH ako takéto pekné pehy, ale písmena P ako Peter a H ako hokej. pH môže byť v rozmedzi od 0 po 14. Ale pozor, látka je kyslá, iba ak má pH nižšie ako 7. Ak ho má vyššie ako 7, vtedy látka nie je kyslá, ale zásaditá. A ak má látka pH rovné 7, vtedy je neutrálna. Napríklad voda. Zaujímavé je, že väčšina jedál, ktoré jeme, je kyslá, teda má pH nižšie ako 7. Vyššie pH majú napríklad syr camembert, vajíčka, varená kukurica alebo tofu. Takže áno, aj banán je kyslý. Na meranie pH sa používajú rôzne látky, ktorým hovoríme indikátory. Zmenia svoju farbu podľa toho, aké pH má roztok, s ktorým pracujeme. Poďme si to vyskúšať. Ja viem, že toto vyzerá ako, že ideme variť nedeľný obed, ale nie. Ja vám ukážem, ako si po domácky vyrobiť indikátorový papierik. To je taký ten, s ktorým sa zisťuje pH a teda kyslosť alebo zásaditosť rôznych vecí. Takže budeme potrebovať kapustu a nožík pre začiatok. Tým nožikom si tú kapustu nakrájame. Kebyže vám to nejde, poproste rodičov. Ja by som tiež ideálne poprosil rodičov, lebo v tomto nie som moc dobrý, ale to sú tie starosti dospelých ľudí. Kapustu si hodíme do hrnca. Teraz si to zalejeme vodou tak, aby kapusta bola celá ponorená a môžeme variť. My však budeme potrebovať len tú kapustovú vodu. Zvyšok, teda ostatnú kapustu, bude môcť mamka použiť napríklad na nejakú večeru. Takže nič nevyjde na zmar. To je naša kapustová voda, už vyvarená, predsedená, ochladená a je tu, predo mnou v tejto nádobe
a ja si do nej namočím kancelársky papier. Môžete použiť aj piják alebo tzv. Savý papier. No a vytvoríte si tak indikátorový papierik. Pozrite na to. Namočíme. To ešte takto z druhej strany. No paráda. Kapusta obsahuje tú látku, ktorá dobre indikuje či už kyslosť alebo zásaditosť. A nechceme, aby sa to tam zafarbilo. Už ho len nechať trošku vysušiť. A budeme mať indikátorový papierik. Papieriky máme vysušené. Zostáva ich len nastrihať na trošku menšie časti, aby sa nám ľahšie používali. Mám tu všetko nachystané, úplne jak na začiatku, od octu až po mydlovú vodu a teda pridal som ešte navyše ako bonus sodu bikarbónu. Nech si to úplne vyskúšame v širokom spektre. Náš indikátorový papierik by sa mal pri kyslosti sfarbovať do takej červenej, ružovej až fialovej a pri zásaditosti do takej modrej až zelenej. Poďme si to overiť. Namočíme ocot. Krásna ružovkastá farba. Položím sem, skúsime citrónovú šťavu. Namáčam. No nádhera. Vidíte ten rozdiel? Krása, položím sem. Presúvame sa k džúsom. Pomarančový. Nesklamal, je kyslý. Jablkový. Tiež nám to zmenilo. Ideme k tým zaujímavejším veciam. Mlieko. Ako vidíte, tu sa ten papierik moc nemení. To preto, že sme blízko pri takej nejakej neutralite. A taká isto by mala byť aj voda. Takmer, alebo úplne neutrálna. Aha. A teraz tá zásaditá časť. Mydlová voda. Tam ideme trošku do modra. O, dosť. A soda bikarbóna. Tak toto je už snad také zelené. Do zelenkava. Ako vidíte, moje chuťové poháriky sa nemýlili a naozaj som to usporiadal krásne. Od kyslých po zásadité, všetko dobré. Ale možno ste sa pýtali niekedy, že dá sa toto indikovať aj na napríklad jedle, ovoci. A ja hovorím, áno, dá, môžeme si to vyskúšať. Mám tu jahodu, rajčinu, hrozno aj hrušku a poďme si to vyskúšať ešte s nimi. Tak. Jahoda. Jahoda je kyslá. Umiestnil by som ju možno niekde sem. Paradajka. Je takisto kyslá. Tiež by som ju dal niekde sem. Teraz hrozno. Kyslé. Dal by som ho niekde sem. Pretože tamto už mám plné. No a hruška. Kto by to povedal? Ale kyslá. Takto vidíte, môžete indikovať pH takmer všetkého. Od octu až po sodu bikarbónu. Môžete sa takto doma hrajkať. Jedine, čo na to potrebujete, je vyvariť si vodu z kapusty, mať nejaký papier a skúšate, testujete, porovnávate. Je to zábava. No ale keď sa tak pozeráte, môžete vidieť, že dosť veľa vecí máme kyslých. Vidíte správne? Je to taká sranda, ale skoro väčšina jedál je vlastne kyslá. Tých zásaditých je dosť málo, je to napríklad kukurica alebo vaječné bielka, no a tie sú zásadité. Väčšina je fakt kyslá, napríklad aj kura je kyslé. Medzi najsilnejšie zásady patrí napríklad čistič odpadov, k tým neutrálnym radíme vodu, jak sme spomínali, alebo krv. No a k tým kyslým to môže byť napríklad kyselina z batérií. Na niektorých miestach ale kyslé prostredie potrebujeme. Napríklad tu. Máme tam žalúdočné kyseliny, ktoré sú kyslé a pomáhajú nám s trávením potravy. Tam je to super. Kde to je menej super, je napríklad vonku. Keď prší, čakáme, že dážď bude neutrálny. Keď je však trošku kyslejší, voláme ho kyslý dážď a ten vzniká dôsledkom znečisteného ovzdušia a príroda potom dopadá aj takto. Berta zažila aj lepšie dni. Tak volám tú rastlinu. Ale nevadí.
Toto bola super veda, robili sme nejaké super veci. Pokiaľ chcete všetky ostatné diely, nájdete v archíve RTVS. Pokiaľ ste nejaké pokusy skúšali, pokojne robte fotky, posielajte to na tento e-mail a vidíme sa aj na budúce. Čau!